Zmiešaná nálada na Wall Street, zaujímavé data z amerického trhu, práce, ale najmä kvartálne výsledky spoločnosti Alphabet. Vítajte pri dnešnom prehľade noviniek z finančných trhov. Ja som Martina, toto je YouTube kanál Zaujaloma a ak sa vám tento obsah páči, díky za like, díky za odber. Poďme sa najprv pozrieť, ako sa teda darilo samotným indexom a potom si zasumarizujeme všetko podstatné zo včerajšieho dňa a načrtneme a zdá aj to, čo nás čaká na nasledujúcich dňoch. Index S&P 500 vstupol 0,16% včera, Nasdaq o 0,78%, naopak Dow klesol 0,36% a Russell 2000 o 0,27%, preto som hovoril o nejakom takom zmiešanom dni na Wall Street. Na európskych trhoch zatiaľ vidíme oslabovanie počas hlavných obchodných hodín. Primarket Avros v USA zatiaľ naznačujú naopak Pak rast, čomu mohli prispieť aj tie kvartálne výsledky Alphabet, respektíve Google, ku ktorým sa už dostanem o chvíľu. Na azijských trhoch rast Nikkei o takmer percento, juho-korejský Kospi takmer percento, naopak dole Hangsheng, červené čísla a čínske pevninské indexy zmiešané toľko. Takto na úvod. Poďme sa teda pozrieť na kvartálne výsledky spoločnosti Alphabet a AMD a potom poviem niečo aj k ďalším spoločnostiam a ďalším makroúdajom, ktoré prišli v predchádzajúcich hodinách. Spoločnosť Alphabet oznamila výborné kvartálne výsledky a počas Primarket Hours teda mimo hlavných obchodných hodín, lebo výsledky oznámili až po uzatvorení hlavných obchodných hodín v USA rastú o zhruba 7%. Uvidíme, ako to bude počas hlavných obchodných hodín, ale tento trend ukazuje, že dnes by sa malo akciám Alphabet na Wall Street e, dáriť. Spoločnosť teda e, oznámila výsledky, ktoré v podstate nemali nejakú výraznejšiu chybu. V mnohých ohľadoch prekonali očakávania. Príjmy dosiahli 88,27 miliardy dolárov. Predstavuje to medziročný rast do 15%. Predikcie analytikov boli na úrovni 86,3 miliardy dolárov, čiže nižšie. Zisk na akciu bol na úrovni 2,12 dolárov oproti očakávaniam 1,85 centov, čiže zisk na akciu výrazne vyšší a preto sa nemôžno čudovať, že to tak krásne rástlo alebo rastie počas primarket Aurus. V tejto grafike o ešte detálnejšie, medziročne rast 12% v prípade Google Search, 12% v prípade reklam na YouTube medziročný raz 28%, medziročný raz pokiaľ ide o Google subscriptions uh, a rôzne uh, platformy a devices, minus 2% a pokiaľ ide o Google Network, tam sa radia napríklad AdMob, AdSense, Google Ad Manager, čiže toto je vlastne taký jediný segment, ktorý šiel dole medziročne. Uh, other bets, kde radíme napríklad Waymo, budeme ešte o tom hovoriť, plus až 31% a Google Cloud 35% medziročný rast, budeme o tom ešte hovoriť o čosi detálnejšie, takže poďme sa na to vrhnúť, ten cloud bol naozaj asi takouto dominantnou uh, kategóriou alebo segmentom, pokiaľ ide o kvartálne výsledky alfabetu, respektíve uh, Google, uh, zarobil 11,35 miliardy dolárov, čo je teda tých takmer 35% oproti minuloročným 8 alebo 8,4 miliardám uh, dolárov, takže naozaj cloudu sa v Google darí, tento úspech bol dosť miery výsledkom investícií do umelej inteligencie, ktorá teraz poháňa komplexné riešenia pre podnikových zákazníkov. Sundar Pichai, oh, CEO Alphabetu, na stretnutí s investormi zdôraznil, že firma využíva tzv. full stack AI produktov, ktoré pracujú na masívnej škále a denne ich využívajú miliardy používateľov Google. Tento prístup podľa nich vytvára pre Alphabet cnostný kruh, kde väčší počet používateľov generuje viac dát, čo umožňuje ďalšie zlepšovania AI modelov, čiže vlastne ten začarovaný kruh, ale v tom pozitívnom slova zmysle, že či majú viac dát, tým sú efektívnejší. No a oni poznamenali, že využívajú AI na optimalizáciu ich pracovných procesov, efektívnejšie riadenie zamestnanických kapacít a fyzických priestorov spoločnosti a zdôrazňujú, že sa im to darí. To potvrdila aj finančná riaditeľka Anat Aškenázy, ktorá prišla do tejto firmy, tuším, že z Eli Lilly. Áno, presne tak. YouTube sa tiež darí, AI pomáha YouTube lepšie odporúčať relevantnejší a osobnejší obsah pre divákov. Úplne zjednodušenia, ak sledujete aj tento YouTube kanál, tak AI sa snaží aj na tomto YouTube kanáli vám ukazovať reklamy, ktoré by mali nejak tak súvisieť s tým, čo vás zaujíma. Predtým to bolo samozrejme tiež používané v rámci nejakých algoritmov, ale teraz AI to cieľanie ešte viac zlepšuje, poznamenal alfabet. Pokrok v experimentálnych projektoch, to je to, čo som spomínal, ten 35-percentný, 31-percentný rast medziročný súvisí napríklad s biotechnologickou firmou Verily, či Waymo, čo je vlastne spoločnosť zameraná na, na autonómne vozidla, vlastne konkurencia pre Tesla Robotaxi. Waymo nedávno uzavrela investičné kolo vo výške 5,6 miliardy dolárov, čo jej umožní expanziu do ďalších miest v USA, vrátanie Los Angeles, San Francisca a Phoenix. Sútečne, že vo Phoenixe už to Waymo jazdia aj v San Francisco ale teda uh, po novom asi nejaké ďalšie ulice a uh, ďalšie bloky v rámci týchto veľkých amerických miest kde budú tie automobily vejmu uh, jazdiť a zdokonalovať sa no a uh, tiež bolo spomenuté, uh, že sa darí uh, adopcii uh, nového produktu Google Lens čo je vlastne taká nejaká ako keby uh, extension alebo proste uh, nadstavba v prehliadačoch uh, Google Chrome a vo mobilných zariadeniach v Androidoch, ktorá umožňuje vizuálne vyhľadávanie pomocou mobilných kamer alebo nejakých screenshotov. Niečo na ten spôsob, proste niečo odfotíte alebo niečo screenshotnete a chcete, aby vám vlastne Google pomohol nájsť ten produkt na internete, aby ste si ho mohli kúpiť. No a o tom to je nejak ten Google Lens a má to pomoc samozrejme e-commerce segmentu. Takže toľko nejak v rýchlosti kvartálne výsledky Google, ono je to detálnejšie samozrejme popísané tunak v tomto článku na FTNews.sk. Poďme teraz ku AMD, čipový gigant, dá sa povedať také nejaká dvojka po NVD, pokiaľ ide o Spojené štáty americké. Ten nepotešil investorov, aj keď ale nechcem hovoriť o tom, že by tie kvartálne výsledky boli nejaké extra zlé, no naopak dá sa povedať, že v mnohých ohľadoch boli dobré, ale napriek tomu negatívna reakcia a prepad akcií AMD, tuším, že nejakých 7% dole mimo hlavných obchodných hodín, tak uvidíme, ako sa bude obchodovať AMD počas hlavných obchodných hodín. Na to si ešte musíme počkať. Každopádne príjmy vo výške 6,82 miliardy dolárov boli mierne nad očakávaniami. Očakávalo sa 6,71 miliardy dolárov, čiže lepší výsledok. Upravený zisk na akciu bol 92 centov presne v súlade s očakávaniami. Čiže toto neboli nejaké dôvody pre ten pokles akcií. Prišli aj ďalšie zaujímavé a dobré správy zo strany AMD. Najvýraznejší prínos do celkových výsledkov priniesol segment datových centier, kde firma, centier, kde firma zdvojnásobila svoje tržby po druhýkrát za sebou. Tento raz bol podporený predajmi AI čipov značky Instinct, pričom datové centra vyniesli 3,5 miliardy dolárov. To predstavuje medzinročný náraz do 122%, čiže dobré čísla. AMD najvyššie oznámila, že na začiatku oktobra O, vlastne, o, pardon, toto je už informácia, o, nie z týchto kvartálnych výsledkov, teraz to bolo len potvrdené, ale ona už v oktobri, v úvode oktobra oznámila, že o, vyvinula nový čip pre umelú inteligenciu MI235X a očakáva, že trh s umelou inteligenciou dosiahne do roku 2028 hodnotu až 500 miliard dolárov a ten ich čip o, označujú za o, veľmi o, dôležitý, konkurencieschopný pre čipy NVIDIA a veria, že adopcia tohto čipu bude o, eskalovať, že AMD sa vďaka tomu bude dariť a e, okrem toho oznamuje, že každý ďalší rok vyvinú ešte nový pokročilejší čip. Tá CEO AMD Lisa Su povedala, že výrobný proces a dodávky sú naplánované už na aktuálny štvrtý rok, pokiaľ ide o ten nový čip a očakáva, že AMD predá v roku 2024 AI čipy v hodnote 5 miliard dolárov, čo je narast oproti pôvodným predpokladom vo výške 4,5 miliardy dolárov. Toto všetko sú vlastne tie pozitívne správy ohľadom AMD, ale napriek pôsobivému rastu v oblasti datových centier, AMD Investorov tejto spoločnosti nepresvedčil výhľad na štvrtý kvartál. AMD totiž predpovedá príjmy vo výške 7,5 miliardy dolárov a zisk na akciu okolo 1,16 dolára čo by znamenalo pokles o 22% v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka. Čiže proste tá prognoza je horšia, než sa predpokladalo. No a to viedlo k tomu poklesu akcií Nvidia. Keď to ešte rozmeníme nejak na drobné, tak AMD pôsobí aj v oblasti procesorov pre osobné počítače a servery, pričom tá PC divízia vzrastla o 23% na 1,9 miliardy dolárov. Gaming segment AMD však klesol o 68% oproti predošlému roku, rovnakému obdobiu v predošlom roku, čo firma pripisuje poklesu predajú semi-custom čipov využívaných v herných konzolách ako sú Sony Playstation 5. AMD takisto zaznamenal pokles v segmente zabudovaných čipov, ktoré zahraniajú menej nákladné čipy pre priemyselné a ďalšie aplikácie. Tržby v tejto oblasti klesli o 25 na 927 miliónov amerických dolárov. To je tak už nejak AMD, keď to rozražete nožom, tie kvartálne výsledky, detálnejšie je to opäť popísané tu vo článku na FTNews.sk. Takže e, Alphabet, Prast, AMD, pokles, e, rozdielne reakcie trhu na kvartálne výsledky dvoch technologických gigantov zo včerajšieho dňa. No a ja doplňam, aby sme na to nezabudli, dnes nás čaká Microsoft a Meta a zajtra ešte. Amazon a Apple, takže máme pred sebou ešte veľké štyri technologické spoločnosti tento týždeň, budem vám o tom hovoriť v ďalších uh, dieloch tejto rubriky ktoré dnes v nasledujúcich dňoch, hoďte like, odber, aby vám to neušlo. No a samozrejme, krem toho nás čaká ešte niekoľko ďalších zaujímavých spoločností, poďme sa pozrieť na tie, ktoré oznamovali výsledky včera. Takže, a nie, nie ide len o kvartálne výsledky, ale aj iné zaujímavosti. Napríklad medzi tie zaujímavosti patrí rast uh, Truth Social Media Technology Group, čo je vlastne tá spoločnosť Donalda Trumpa, ktorá stojí za tú ich uh, sociálnou sieťou, ktorú založil potom, ako bol vyhnaný z Twitteru, ale na Twitter sa vrátil. Uh, každopádne rastúce preferencie Trumpa a šance na to, že vyhrá budúci týždeň v prezidentských voľbách v USA vedú k tomu, uh, že vlastne akcie tejto spoločnosti včera stúpli o 8% a dokonca v určitej fáze rastli o, okolo 20%. 25%, takže to, takáto vysoká volatilita na akciách firmy spojenej s Trumpom. Akcie stavebnej spoločnosti DR Horton sa prepadli o 7%. Táto spoločnosť zverejnila kvartálne výsledky, v rámci ktorých varovala pred spomalením ním trhu nehnuteľnosti v dôsledku vysokých úrokových sázieb. Zisk na akciu bol dosť výrazne pod očakávaniami, tržby boli tiež nižšie. Prepadli sa aj akcie Fordu po znižení celoročnej prognozy zisku napriek kvartálnym výsledkom, ktoré prekonali očakávania analytikov. Dôvodom sú vyššie náklady na výrobu a problémy s dodávateľskými reťazcami. Spoločnosť Apple, tá oznámí kvartálne výsledky vo štvrtok, pokračuje tento týždeň s dôležitými oznámeniami. Oni vlastne v úvode týždňa oznámili, že Apple Intelligence prinášajú pre používateľov v Spojených štátoch v rámci aktualizácie operačného systému iOS 18.1. Tento operačný systém si môžete už aktualizovať na vašich iPhonech aj vy, ak máte tie nové modely kompatibilné s týmto operačným systémom, ale nezahrňa to Apple Intelligence v rámci Európskej únie. To pri ale v apríli budúceho roka. Okrem toho Apple oznámila nový čip M4 Pro a nový model z tolného počiača Mac Mini, čiže týždeň plný významných oznámení Apple ešte predtým ako zverenia kvartálne výsledky vo štvrtok. No a Elon Musk bol na konferencii v Riade, kde oznámil, že roboty Optimus a iné humanoidy, ktoré vyrábajú iné spoločnosti, by mali do roku 2040 prekonať počet ľudí na planete Zem. Nás je okolo 8 miliard, niečo vyše 8 miliard. On očakáva, že okolo 10 miliard tých humanoidov by mohlo byť Existujúcich vo svete do roku 2040, úplne nový trh, v ktorom Tesla chce zohrať kľúčovú úlohu a on aj naznačil nejak cenu tých Optimusov medzi úrovňou 20 až 25 tisíc dolarov za kus, keď ich začnú predávať. Oni boli predstavené vlastne počas toho podujatia Ui Robot, kde behali medzi ľuďmi, ale ešte to nie je dotiahnuté tak, aby to mohlo ísť do výroby. No a poďme ďalej, ešte nejaké rýchle správy z trhu, viac makro alebo prieskumov. Conference Board zverejnila nový prieskum, z ktorého vyplýva, že investóri majú aktív aktuálne veľmi optimistickú náladu. Inak to môže byť tiež nejaký red flag, že keď je tá nálada už u značnej časti investorov príliš optimistická, môže to značiť skôr presný opak. Každopádne 51,4% investorov predpoveda narastie na akcii v nasledujúcom roku. Je to historicky najvyšší zaznamenaný podiel, čiže naozaj extrémna optimistická nálada z tohto prieskumu. Potom spotrebiteľská dôvera v USA sa v oktobri vyšplhala na 9-mesačné maximum vďaka pozitívnejšiemu vnímaniu situácie na trhu práce. O, tu to vidíte na o, týchto dátach 108,7 bodu výrazne nad očakávaním 99,5 a tiež dosť výrazne nad 99,2 v predošlom mesiaci. O, zverejnený bol aj prvý o, dôležitý report týkajúci sa amerického trhu o, práce. O, počet voľných pracovných miest tzv. Yolts report, o, z ktorého vyplýva, že ten počet voľných pracovných miest bol na úrovni 7,44 milióna pozícií, čo znamená zniženie o 418 tisíc a je to najnižšia úroveň od januára 2021, očakávalo sa 7,98, bolo to 7,44 a je to pokles zo 7,86, čiže naozaj report, ktorý ukazuje nejaké to ochladnenie na americkom trhu práce, avšak agentúra Reuters upozornila, že to môže byť ovplyvnené aj hurikánmi v južných štátoch Ameriky. Helen a Milton, ktoré sa teda prehnali USA a mohli takto ovplyvniť ten trh práce, takže netreba to zveličovať a tie akciové trhy na to zatiaľ ani nejak výraznejšie nereagovali. Každopádne trh práce je jedným z hlavných topikou tohto týždňa na Wall Street. Dnes príde ADP Report a to je vlastne taký ten súkromný report týkajúci sa trhu práce v USA a v piatok príde Non-Farm Payrolls, ten kľúčový report, ktorý bude hovoriť o počte novovytvorených pracovných miest, o miere rastu miest a o miere nezamestnanosti v USA. A toto, ak by bolo odlišné oproti očakávania, môže tú náladu na Wall Street ovplyvniť zásadným spôsobom. Okrem toho ešte prídu dáta týkajúce sa HDP, USA, Eurozóna, Nemecko, to by malo prísť dnes, tie dáta z trhu práce, to som teraz spomínal, no a kvartálne výsledky verejne obchodovaných spoločností, ešte dáta ohľadom inflácie, PCE index, ten by mal prísť vo štvrtok USA a z Eurozóny by mal prísť prvý CPI za oktober, tuším, že tiež vo štvrtok, takže máme to extrémne nabité, čaká nás strašne veľa v nasledujúcich dňoch, takže k tomuto je kvartálne výsledky verejne obchodovaných firiem, minimálne tí 4 gigante plus niekoľko ďalších zaujímavých spoločností. Všetko budem pre vás monitorovať v ďalších dieloch tejto rubriky trhy dnes. Hodte like, díky za odber a vidíme sa opäť zajtra. Ahojte.